Boli smolenické semináre. Tie semináre sa narodili aspoň myšlienkovo v Darmštate, kde sme jednu nedeľu popoludní sedeli. Žiaľ nebohý Peter Faltin, ktorého to bolo doslova vypiplaným dieťaťom. Peter Kolman, Láco Kupkovič a ja. A tak sme si ako si povedali, prečo by čosi podobného nešlo u nás. Tá klíma konca rokov 50. aj konca rokov 60. ešte bola vlastne veľmi priaznivá. Vtedy sme sa poprvýkrát dokázali definitívne rozlúčiť s veľmi mylne chápanou slovenskosťou, s veľmi mylne chápaným socialistickým realizmom. A vlastne sme boli v opozícii voči oficiálnemu umeniu, ale opozícii, ako ukázal ďalší vývoj slovenskej hudby, ktorá bola nesmierne konštruktívnou a onen dovtedy takmer až jednotný a univerzálny výraz slovenskej hudby rozšírila o paletu mnohých a mnohých skladateľských osobností. Nie je ovšem pravdou, to by som rád zdôrazniť, že sme boli generáciou s nejakým uceleným konceptom. Nie, boli sme jednoducho ľudia, ktorí mali svoju vlastnú hlavu, svoje vlastné myslenie, svoje vlastné nápady. A až čas ukázal, že tá ideológia akoby skupiny, ktorá sa tomu zvykne namontovávať, ona si bola vlastne blízka práve myslením každého z nás. No a Smolenice, na to spomínam ako na jednu z najkrajších vecí v slovenskej hudbe, pretože vtedy sme sa konečne dostali do kontaktu so zahraničím a musím povedať tým najvýznamnejším, len narýchlo ma napadajú mená tých, čo tu boli prítomní. Bol to Stockhausen, bol to Tár, bol to Dibelius, bol to Dahlhaus, bol to Siegfried Palm, bol... A vlastne by som mohol ešte spomínať. Proste to bola elita vtedajšej avantgardy 60. rokov, ktorá akceptovala Smolenice a takto Smolenice vydávali svedectvo o našej úrovni. Dneska tomu tak škaredo a módne hovoríme, zviditeľňujeme sa, ale vtedy sme skutočne dokázali hudobnej Európe povedať, že sme tu. Účastníci z Poľska nám o Smoleniciach povedali. Najčekavšie v kurzoch Smolenici... Skladateľ Michal Bristinger. Najzaujímavejší je v týchto kurzoch je harmonické zlúčenie hudby praktickej s teóriou. To znamená koncertov živej hudby s úvahami na hudobné témy, či už na seminároch, alebo za okrúhlym stolom. Myslím, že Smolenice sú jedny z najdôležitejších stredísk nového hudobného myslenia preto, že sa tu hovorí o najdôležitejších otázkach našej súčasnej hudobnej kultúry. Profesor Bohuslav Šabelský. Je dobré, že tu v Smoleniciach sa poriadajú kurzy novej hudby. Pre Slovákov to veľa znamená. Získal som z tohto pobytu veľa. To dla tego terenu Słowacji bardzo jest korzystne. Ich finde, dass solche Einrichtungen... Meno skladateľa a teoretika Mauricia Kagela sa tu vyskytovalo častejšie. Tento bývalý profesor na štátnej univerzite v New Yorku a v súčasnosti vedúci inštitútu pre novú hudbu v Rínskej hudobnej škole nám povedal. Myslím, že takýchto podujatí nikdy nie je dosť. Majú sa organizovať, kde sa len dá, čo najčastejšie a na rozličných miestach. Nie len nová hudba, ale hudba vôbec žije z kontaktu a vzájomných informácií. Musíme sa preto snažiť zhromaždiť komponistov, interpretov, poslucháčov a kritikov, aby si mohli vymeniť skúsenosti či poznatky. Preto má aj zmysel toto stretnutie, že sme tu sami a s týmto jediným cieľom. Myslím, že práve preto splní toto podujatie svoj účel, teda, že v úzkom spoločenskom styku sa nadviažú kontakty, ktoré sa neskôr určite budú môcť využiť. Kým sa pripravoval očakávaný živý koncert z diel slovenských autorov, opýtali sme sa na ďalšie názory. Dramaturg Bratislavského rozhlasu, skladateľ Jozef Malovec. Som veľmi spokojný s úrovňou tohoročných seminárov v Smoleniciach. Je to hlavne zásluhou
mnohých hostov zo zahraničia, a to jednak skladateľov ako Mauricio Kagel, alebo potom teoretikov ako Karl Dallhaus. Potom sú tu hostia z Polska, z Maďarska a i z iných štátov. Doktor profesor Karl Dallhaus. Keď sa mám vyjadriť o svojich dojmoch z tohtoročného seminára v Smoleniciach, musím v prvom rade vyzdvihnúť, že smolenické semináre ukazujú niečo veľmi dôležité a základné pre najnovšiu hudbu. Tiež, že tu nejde o anarchiu v hudbe, ale že v pozadí všetkého stojí veľmi tvrdá, starostlivá a precízna práca, čo sa kladne prejavilo na koncertných vystúpeniach a tiež na diskusiách medzi skladateľmi a interprétmi, ktoré boli tohto roku na vysokej úrovni. Potom z dnešního koncertu, ktorý sa týkal elektronické hudby, mám na mysli večerní koncert samozrejme, tak mne velice zaujala Malovcova skladba Tabu. Tam skutečně je vidět, že už jde o autora, který má značnou kulturu a značnou zkušenost už s prací s těmito výrazovými prostředky. Moc se mě to líbilo a pokud mohu vyjádřit nějaké přání do budoucna, tak jenom stručně, abychom se všichni zase sešli tady a aby ta úroveň byla přinejmenším taková jako dosavadní. Nemožno jednoznačne povedať, že je Slovenskou trávnica, alebo že Slovenskou je Krútňava, alebo Mojzesová symfónia. To je takisto čosi, čo je procesuálne, čo je vo vývoji. To je niečo, čo dáva intelektuálna, duchovná klíma zeme, v ktorej žijem. To je niečo, čo mi poskytuje stav vecí, ktorý musím zaznamenávať. A tak, aby som na túto otázku vedel odpovedať, tak som si vymyslel takúto vetu. Slovenské je všetko to, čo sme obsiahli vlastnou vzdelanosťou. A k tejto vete ešte len dodávam, a teda aj to, čo v dôsledku tejto vzdelanosti dávame zo seba ako dielo.